Oj, to je vynikajúce. Ja pozri, ja chápem, akože keď si neprosíš, že nedaj si. Ja som obchodník, rozumiem. Čaká, ale... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Hej, zlodej! Zlodej, chyť ho! Štaka, chyť zlodeja! Pane! Čo? Štaka, reštiť! Stráž to! Stoj! Stoj! Požar! Hovorím ti, stoj! Ja ti dám krátku! Kade? Kade teraz? Ako zvládate dnešok? Stojí vás to určite obrovskú energiu, pretože ja som videla, že ste sa aj reálne započili, museli ste behať, skákať, zlaňovať sa a podobne. Ako to ty zvládaš? Takto, že si tam sladké, celý deň sladké, ale zvládam to v pohode, pretože toto my sa tešíme. My sa vždy sa tešíme do toho exteriéru. Braňo, ako sa ti dnes športovalo? Športovalo a športuje sa mi stále veľmi dobre. Som už úplne spotený. Mám za sebou dve disciplíny, a to nosenie vody a nosenie piesku. A tamto ma nečaká, pretože idem na výlet do lesa, ale idem si to po obede hneď dať. Iba tak pre taký svoj pocit. Ako to ty hodnotíš, keď nakrúcate vonku a musíte sa aj potiť pred kamerou? Ja sa veľmi teším, že sme na vzduchu, lebo predsa len v tých ateliéroch nie je toho kyslíku veľa. No a dnes mám práve počasie v tom, že nepečie na nás. Takže to, že sa hýbeme, je len také plus pre nás, pre hercov, že to môžeme konečne spojiť aj s tým, že sme na čerstvom vzduchu. A máme tu prvého súťažiaceho v cieľovej rovnice. Devinským perunom roka 2019 sa stáva pretekár číslo, teda bez čísla, pretekár bez čísla. Filip, ty si dnes podal trošku neplánovane heroický výkon. To, počkaj, ako pre koho neočakovanie? Lebo ja som v zásade idem na pol plynu, snažím sa nezraniť, čiže tým pádom nejdem na doraz a... Keby to malo byť na doraz, tak tu nezostane kameň na kameni alebo strom na strome. Čo hovoríš na výkony tvojich spoluoteckov? A myslím, že mnohí z nich sú na tom veľmi podobne ako ja, ale hrdine cez to ideme a verím, že nám tento priestor prinesie mnoho úsmevných záberov. Ty sa udržuješ v kondícii a dnes ti to veľmi pekne išlo. Čo ťa najviac motivuje k cvičeniu? Motivuje ma to, že predsa len ten vek necúva, ale ide dopredu. Tak som si povedal, že treba pre seba niečo robiť, a keďže v tých ateliéroch sa veľmi nehýbeme a autami sa premiestňujeme z bodu A do bodu B, tak snažím sa trikrát do týždňa zájsť do posilky a niekedy strašne veľa tam rozprávame. Čo hovoríš na kondičku otecko? Práve sme sa bavili s Vladom, že aj napriek tomu, že Vlado chodí cvičiť, tak prd vládze. Ja nechodím cvičiť a tiež prd vládzem, ale Marek Fašiak chodí cvičiť a vládze trošičku viac ako my všetci, ale je pravda, že je najmladší zase z nás štyroch. Takže... Ale nie oveľa? Nie, odo mňa je naozaj mladší iba asi o 2-3 roky, ale je to citeľné, ale hlavne to, že on proste športuje každý deň. A my, otcovia, už na to proste čas nemáme. Braňo hovoril, že si na tom najlepšie s fyzičkou spomedzi všetkých oteckov, ale neprekvapilo ťa, že možno Filip Tuma sa dnes dosť prekonal? Filip na to možno, že tak úplne nevyzerá ako nejaký úplne extra športový typ, tak on je naozaj veľký talent na športy rôzneho charakteru, že či už sú to normálne tradičné športy, alebo hádzanie papierovej gúče do koša, hej, všetko mu proste nejakým spôsobom ide. Takže v podstate ma neprekvapilo. Ahojte, ak sa vám toto video páčilo, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak kliknite sem.